používalo komplexný systém kopov a úderov. Počas svojej dlhej existencie prechádzalo taekwondo zmenami a bolo vplyvňované viacerými bojovými umeniami. Veľmi rozmach taekwonda bol počas vládnutia dynastie Goryeo v rokoch 935 až 1392, kedy vystupovalo pod názvom Suba. Prezentovalo sa ako bojové umenie s prepracovanými technikami rúk a hlavne excelentnými technikami nôh. Napokon môžete tu vidieť aj ukážka. Svoju dnešnú podobu získalo taekwondo až v druhej polovici 20. storočia, kedy bola založená Svetová federácia taekwondo, World Taekwondo Federation, so sídlom v Soule. V roku 1994 na zasadnutí Medzinárodného olympijského výboru v Paríži bolo taekwondo prijaté medzi oficiálne športy letných olympijských hier a svoju premiéru malo na letnej olympiáde 2000 v Sydney. Cvičenci taekwondo môžu rozvíjať fyzickú a aj mentálnu stránku pomocou základných techník Kibon, Dong, Jump, ďalej súborných cvičení Onsen, prerážacích techník, ktoré sa volajú Hyokba, tie na tom takisto budete mať možnosť vidieť, a ďalej riadeného alebo voľného zápasu, Kyurugi a sebaobrany Hositsu. Z hľadiska športovej stránky je taekwondo plnokontaktný šport, ktorý spolu zápasia pretekári s použitím chráničov. Predpísané sú chránič hrude, hlavy, chráničok boha rúk. V taekwonde sa maximálna pozornosť venuje steppingu a najmä technikám kopov. Kombináciou rôznych kopov a steppingu vznikajú naozaj neuveriteľné akrobatické variácie techník zameraných na útok, obranu, ale aj protiútok. Ukážky vám predvádzajú členovia klubu SKB Ilio Taekwondo Košice.